neuved nás do pokušenia. Milí priatelia, takmer denne väčšina z nás odrieka tieto slova v najznámejšej modlitbe, ako sa kedy ľudia modlili, modlitbe odčenáš. A predsa mnohí z nás zápasíme so zmyslom týchto slov. Totiž ako môže Boh niekoho viesť do pokušenia. Boh predsa nie je pokušiteľom. Na pozadí Božieho slova dnešnej nedele, ktorú nazývame aj nedelou pokušenia, máme možnosť sa na tieto slova konečne pozrieť zbližša. Je známe, že keď sa chce uviezť do všeobecného používania nejaký nový prostriedok, predchádza ho skúšanie. Skúšajú sa lieky, skúšajú sa potraviny a skúšajú sa aj materiály. V stavebníctve máme dnes materiály, o ktorých sa nám pred rokmi ani len nesnívalo. Ale vďaka ním môžeme dnes stavať takmer nemožné stavby elegantné a ľahko vyzerajúce, akoby sa vznášajúce vo vzduší, no predsa v skutočnosti prenášajúce obrovskú hmotnosť a tlaky. Tieto materiály prišli na scénu ako výsledok nových objavov a samozrejme testov. Nie všetky materiály, ktoré prišli na scénu ako zázračné prostriedky, sa ale osvedčili. Sú známe mnohé katastrofy, ktoré sa udiali jednoducho preto, lebo nevydržali materiály, na ktoré sa ľudia spoliehali. Spisovateľ Kronin vo svojom diele Klobučníkov hrad napríklad spomína jednu katastrofu, ktorá sa odohrala v Škótsku koncom predminulého storočia keď sa zrútil do rieky vlak, ktorý prechádzal po moste, ktorý bol skonštruovaný z nového a z dovtedy všetkými obdivovaného materiálu, zo zliatiny. Tento most sa jednoducho pod vplyvom silného vetra a po ňom práve prechádzajúceho vlaku náhle zlomil. Nevydržal zaťaženie. Po takýchto rôznych katastrofách sú ľudia čím ďalej tým opatrnejší a predpisy a pravidla na uvedenie nových materiálov alebo vo všeobecnosti nových vecí na trh sú veľmi prísne napríklad predpisy ohľadom odolnosti voči ohňu, tlaku a mnohým iným namáhaniam. Tieto pravidlá sú veľmi pochopiteľné a určite ich hlboko schvalujeme. Lebo ak má byť vec dobrá, musí obstáť aj v extrémnych situáciách. To isté sa robia aj s ľuďmi, ktorí sa rozhodnú na mimoriadne podujatia, napríklad na led do vesmíru alebo na výstup na najvyšší končiar sveta. Simulujú sa podmienky a okolnosti, v ktorých sa budú nachádzať a oni ich musia zvládnuť. Ak nie, potom napríklad do vesmíru poslaní byť nemôžu. Znova, aj s týmto hlboko súhlasíme. Avšak ako je možné, že toto pravidlo testovania pred tým, než sa pustíme do veci na živo, nezachovávame vždy? Máme veľa ľudí, ktorí dostali moc, sú napríklad v politike, alebo sa stali známymi zásluhovistých svojich schopností, či dostali prístup k istým pôžitkom a mnohí z týchto ľudí nielenže nie sú už tými, čím bývali, ale stali sa z nich doslova diabli. Tie tri pokušenia z Evanielia, pokušenie k moci, pôžitkom a sláve sú vzorcovými pokušeniami a je len málo ľudí, ktorí dokážu s mocou v rukách s prístupom k pôžitkom a slávou zostať aj naďalej jednoduchými, čestnými a bezúhonnými ľuďmi. Čo sa týka moci, je známy výrok Abrahama Lincolna. Človek je schopný zniesť v živote veľa súžení, skúšok a príkory. No ak chceš naozaj vyskúšať jeho charakter, daj mu moc. A je to pravda, až moc ukáže, čo je v nás. A nemyslíme si, že musí zrovna o moc povedzme amerického prezidenta. Aj upratovačka má svoju moc, keď drží napríklad kľúč od verejného WC. To, ako zaobchádzame s mocou, veľa hovorí o našom charaktere. Ďalšou kategóriou zevanilia sú pôžitky. Pôžitky sú silným pokušením, na ktoré sa nechal nachytať už nie jeden bezúhonný človek. Ich cesta do nášho vnútra je nenápadná, ale vytrvalá. Až človek jedného dňa zistí, že robí, čo by si pred časom nevedela ani predstaviť. A navyše sa môže stať vydierateľným, lebo nič nás tak nedokáže obrať o slobodu, či vnútornú alebo vonkajšiu, ako práve pôžitky. Ani tretia kategória z Evanielia, sláva, nie je zriedkavá. Arogancia plynúca z pocitu veľkárstva, namýšľanie si, pocit výnimočnosti a pocit, že človek je celebrita a nie je nad neho úspešnejšieho, to sú aspoň niektoré z vlastností, ktorými človek, zakladajúci si na sláve, môže oplývať. Moc, pôžitky a sláva sú teda nebezpečné. Avšak nie vždy. Nie všetci, ktorí majú moc, pôžitky a slávu, takto dopadli. Máme ľudí, ktorí sú aj napriek prístupu k pôžitkom, od týchto pôžitkov slobodní, ktorí majú veľkú moc, no ľuďom a ľudskému spoločenstvu dokážu slúžiť a pomáhať. A máme ľudí slávnych, ktorí svoju slávu a obdiv dosiahli rozvojom svojich talentov a napriek tomu sú pokorní a skromní. V čom to je, že niektorí v tomto všetkom obstoja a niektorí nie. Myslím, že v dvoch veciach. Poprvé, sú ľudia, ktorí nemajú na to, aby im boli do rúk dané pôžitky, moc a sláva, ako zvykol hovoriť jeden môj známy. Každý z nás máme prach schopností, ktorý by sme sa v pravde mali snažiť spoznať a nikdy sa poza tento prach nepokúšali ísť. Po tento prach môžeme byť perfektní v tom, čo robíme, no za tento prach to však už nezvládame. Ak som človek, ktorý je kde si v jadre pôžitkárom alebo lačným pomoci, alebo som pyšný, alebo mám aj iné vlastnosti, ktoré ma už toľkokrát zradili, potom by som sa mal uspokojiť radšej s málom. Mal by som si jednoducho povedať, som liatina a preto železničný most zo mňa nebude, alebo som slama a preto by som k ohňu nemal liesť. To je dôvod, prečo máme v kresťanskej tradícii toľko svedcov, ktorí ušli, kedy ich chceli poveriť vecami, o ktorých vedeli, že v nich neobstoja, boli o tom z istotou presvedčení a preto radšej vsadili na to známe ratuj svoju dušu. Alebo podruhé sú ľudia, ktorí majú na to, aby sa im dala do rúk moc aj pôžitky, aj sláva. No títo ľudia by si mali neustále uvedomovať, že by nemal prejsť jediný deň, kedy by si netestovali svoj stav. Tak ako most, na ktorom je nepredržite pripevnený merací prístroj, ktorý dokáže ukázať, aký je jeho momentálny stav. A ako s tým súvisí prozba neuved nás do pokušenia? Veľmi úzko. Ňou prosíme Boha, aby nám buď nedával úrady, pocty či pozície, v ktorých by sme my osobne neobstáli, hoci iní môžu v nich obstáť dobre, alebo ho prosíme, aby bol neustále pri nás aby nám ich hoci aj drasticky zatriasol, keď to pôjde s nami z kopca. Ježiš bol pri pokúšaní na púšti na začiatku cesty svojho verejného pôsobenia. Pokúšanie bolo testom jeho charakteru. Ježiš v ňom obstál. Tento test bol zárukou istoty, že obstojí vo všetkom tom, čo bude nasledovať. A tak sa aj stalo. Brata, sestra, čom by mohol byť Ježišov príbeh pokúšania, inšpiráciou pre teba práve teraz? Milí priatelia, želám vám požehnanú nedelu.